Tak vás vítam pri ďalšej časti Po stopách miestneho Mohikána. Sa mi zdá, že 7. diel. V tomto krásnom teple máme 36. Som sa rozhodol, že idem skúsiť takú nočnú rybačku. Máme, teraz je konkrétne, asi 7 hodín bude za chvíľku. Všetky veci som sem si už ponosil. Budem spať pod holým nebom. No uvidíme, čo to dá. Môžem byť len do takej 5. rána, lebo idem potom do práce. Alergie sa ozývajú v plnom prúde, kýcham jak blázon. Idem to trošku vykosiť tuto, pretože to je úplne zarastené. Nebol som tu od marca na tejto časti. Tak uvidíme, lebo tu bol dosť veľký tlak na vodu od rybárov. Idem sa vybaliť, prichystať veci a hádam niečo príde. Sem som predtým chodieval a nebolo to vôbec zarastené. Teraz to je masaker, všetko prhlava. Tak skúsim takto so stojanom. Síce trošku narobím bordel, hurhaj, ale ja tu nebudem behať cez prhlavu. Aj tak to vyrastie potom naspäť. Nebudem sa tu hrať na nejakého Greenpeaceáka, takže nezlomím ani vetvičku. Môžete si pamätať, že odtiaľ to už mám zo pár videí. Uvidíme, čo z toho bude dnes, či niečo príde, nepríde, ale myslím si, že aspoň záber príde v noci. Neverím, že sa vôbec neozve ryba. By mohlo stačiť. Jednu budem hádzať takto, druhú tade. Hádam sa mi to podarí nahodiť tu doľava. Alebo ešte tuto si môžem spraviť trošku priestor, že by som išiel aj viacej. Tade to. Len som si doniesol kraťase. Nemám tu nič dlhé, takže aspoň nebudem mať reumu. Kurvená prhlava. Dobre, idem to prichystať. Takže ľavá palica a prhlava. Klasicky 1.24 redvánko. Jak sa mi to, dúfam, že podarí tam nahodiť, tam doľava. No, si to stromy, všetko. Skúsime takto zo spodu. Ajaj. Dobre. Sa potiahnem. Swinger, napneme. Pecka. Dobre. Na túto druhú dám novinku 1.24 Strawberry Spice. Tak uvidíme, čo to dá. Tuto by som to skúsil aj takto nahodiť.
stiahnem. Dobre, dáme swinger. Tak to môže byť a ideme ešte rozložiť ostatok. Máme záber. Padáčik. Čo je tam? Toto čo som chytil? Pre Boha živého, v živote som tu nechytil nosála. Normálne je za papulu chytený na 2 klór háčik. Toto som tu ešte nemal. Hasta. Masaker. Takže takto nosál. Na novinku od Starbajcu. Idem im to tam poslať naspäť. Na toto jahoda, pikantná jahoda, ale jak by som to nazval. Dobre. No. Krmiť už nebudem. Nechcem si tam nahnať malú rybu. Uvidíme. Ďalší kontakt na jahodu. Ale neťahá ďalej. A nevidím, že by ťahalo. Spravilo, že a konec. Sakra. Možno to bol nejaký prechod pre jazd ryby. Jazda, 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 jazda. Neviem, kde som. Ježiši. Strašidelná jazda. A ide cez konáre. Ide cez konáre. Už je vonku z konárov. Sa mi zdá. OK. Ale toto je zaujímavý ťah. Ako nebude to veľká ryba, ale bude to kapor. Strawberry Spice. Ukáž sa. Ale není zlý. Není zlý vôbec. Čo? No vôbec není zlý. Není zlý. Na to, že som tu tak dlho nebol, tak som aj spokojný. Strawberry Spice, že by novinka, ktorá
prekonal ale Redvanko. To asi nie, ale... Dobre, kamoš. Poď. Yes! OK. Pekná ryba. Pekná rybka. Ukáž sa. Aj. Nadmieru spokojný. Dobre. Chvíľku ťa tu nechám oddychovať. Len mi nezober podberák. Nemal by zobrať. Tak. Máme to tu. Vedel som, kedy mám prísť, keď tu nie je tlak od rybárov. Nie je tu ani jeden momentálne. A prišiel ma pozrieť kaprík, presne 10 kg, aj nejaké drobné. To poďme ukázať. Najprv som myslel, že sa mi nepodarí zdolať, lebo bol cez nejaké konáre, ale chvála Bohu sa podarilo. To fešák. Je to tam Strawberry Spice 24, novinka od Starbitesu. Začína úradovať na riekach. Je tam. Díky, kamoš. Tak, poďme si pustiť spoločne tohto fešiho naspäť do vody. 10 kg, prvá ryba môže byť. Nezapliesť sa do silónu. Dobre. Ja natočím aj na telefón. No kamoš. Kľudne môžeš ísť. Si slobodný. Pecka. Hneď 10 kg. No nič, máme 1 hodinu. O 5 idem do roboty, ale idem pekne prehodiť obidve a myslím si, že aktivita začne len teraz. No. Ďalšia jazda. Opäť na Strawberry Spice. Strawberry Spice. No, zase to ide cez tieto konáre. Pomaličky. Čo je s tým? Niečo je s navijákom. Toto robiť teraz s rybou na háčiku je super. Podľa mňa sa vyhákne.
deje. Ale je tam. To bude niečo menšie, jak ten predtým. No, tu je. Toto je taký taký 5-kilový, 4-kilový. Odoberieme. Poď kamoš. No, ale má silu. Ale máš silu, kámo. No poď. No poď. Dobre si besný. Všetko rozplaší a už potom nechytím. No kde je? Čo robí? Ty kokso, čo je prvýkrát pichnutý asi. Extrémne pobláznený, to som ešte nezažil. No, sa nadýchol. A vyšiel z tohto podberáka. No dobre, už. No dobre. Extrém. No, ako som aj hovoril pri zdolávaní, myslel som, že bude nejaký 5 kiláč, ale 7,9 môže byť. Opäť Strawberry Spice, neviem čo sa deje, že Redvánko je ticho, ale super. Strawberry Spice. No, vydrž. Extrémne besná ryba. Extrémne. Sa nedá. Neviem ani ukázať. Rýchlo, kým sa dá, tak ho ukážem. Strawberry Spice 7,9 kg. Je to tam. Díky, kamoš. No, poďme pustiť aj tohto fishyho. Vydrž, kámo. Natočíme aj na telefónik. Pekne, krásne. No kamoš. Ďakujem ti za fakt poriadny súboj. Nečakal som. No. Môže žiť, človeče. Dobre, super. Pekne odplával. Pecka. Kurník šopáme 3,30. Ešte jeden by mohol za tú 1,5 hodinu prísť. Nenahneval by som sa. Presne 1,5 hodiny prešla od poslednej ryby, toho 10-kilového.
Takže uvidíme.